Štát pripravuje modernizáciu teplární za stovky miliónov eur. Viac peňazí by malo smerovať do kvalitnejšej izolácie rozvodov tepla alebo na modernejšie kotly. Obyvateľom by to mohlo priniesť lacnejšie a ekologickejšie vykurovanie. Obyvatelia Žiliny napojení na centrálny zdroj tepla budú kúriť lacnejšie a s menším dopadom na ovzdušie. Štátny teplárenský závod podpísal zmluvu na nový, modernejší typ kotla. V týchto dňoch sme aj podpísali zmluvu pre náš závod v Žiline na projekt kogeneračných jednotiek, čo je vlastne výroba kogenerovaná tepla a elektriny. Týmto spôsobom sa zemný plyn využíva viac a tepláreň okrem samotného tepla produkuje, tak povediac, ako vedľajší produkt aj elektrínu. Z hľadiska celkovej výroby je to menší objem oproti teplu, ale dá sa takto zvýšiť účinnosť teplárne. Investíciu do kvalitnejších technológií preplatí tzv. Modernizačný fond. V ňom sa hromadia peniaze, ktoré musia priemyselné podniky platiť za vypúšťanie emisí skleníkových plynov. Štát už vypísal výzvy za zhruba 150 miliónov eur a v najbližšom období chystá ďalšie kolo dotácií. Tí teplári, ktorí nielen teplo vyrábajú, ale aj exportujú do, povedzme, okolitých nejakých subjektov alebo ďalším príjemcom. A táto výzva bude spustená v najbližších dňoch. Pôjde tam opäť viac ako 150 miliónov eur. Celkovo tých 150 miliónov sú výlučne prostriedky z modernizačného fondu a smerujú do dvoch oblastí, čo sa týka teplárenstva. To je modernizácia rozvodov a modernizácia kogeneračných jednotiek. V prípade, že sa tepláreň rozhodne zapojiť sa do výzvy a využiť štátne peniaze na investície do modernejších technológií, ušetrí vlastné náklady. Energie tak bude vyrábať nielen ekologickejšie, ale aj lacnejšie. V prípade, ak teplárenská spoločnosť investuje do novej kotolne, do rozvodov, do infraštruktúry z vlastných zdrojov, toto je oprávnený náklad, ktorý potom vstupuje do cien tepla, ktoré určuje regulačný úrad URSO. Na druhej strane, pokiaľ teplárenský podnik zrealizuje nejakú investíciu z dotácie, tak náklad na túto investíciu nevstupuje do ceny tepla. Koľko napokon odberatelia ušetria, sa v tejto chvíli nedá vyčísliť. Cena tepla sa totiž odvíja aj od nákladov na zemný plyn alebo iné palivo. Nové cenové stropy vydáva regulátor obvykle na konci kalendárneho roka. Vladimír Amrich, RTVS.